Čísla v Biblii majú okrem svojej aritmetickej hodnoty a významu aj symbolický význam. V tomto filme budem rozprávať o symbolike čísla 8. Číslo 8 je biblickým symbolom nového počiatku. Meno Isus nie je náhodné. Svätý Jozef a Mária ho dali novorodenému spasiteľovi na výslovný príkaz Hospoda Boha. Hľa, ukázal sa mu anjel Hospoda vo sne a povedal: Jozef, synu Dávidov, neboj sa prijať Máriu, svoju manželku, lebo to, čo je v nej splodené, je zo Svätého Ducha a porodí syna a nazveš jeho meno Isus. Meno Isus v hebrejskom preklade Ješua, v talianskom preklade Jezu, v slovenskom preklade Ježiš a tak ďalej, má vo svojej gréckej Bohom inšpirovanej originálnej pôvodine, rovnako ako aj v cyrilometodejskej staroslovančine, číselnú hodnotu 888. To je trikrát počiarknutá osmička. Adam bol stvorený v milosti Božej, žil v úplnom zjednotení s Bohom. Po hriechu Adama a Evy ľudstvo odpadlo od Hospoda Boha a Isus Hristos je nový počiatok. Je nový Adam, ktorý opäť na novo zjednotil človeka s Bohom. Preto Isus Hristos je osmička. Je nový počiatok. Meno Isus, ako bolo už povedané, má číselnú hodnotu 888, to je trikrát počiarknutá osmička. A je zaujímavé, že vo Svätom písme na viacerých miestach vidíme, že sedmička sa rovná osmičke. Boh je sedmička, ako sme to videli v inom filme, a Isus, ktorý má číselnú hodnotu 888, trikrát počiarknutú osmičku, Isus je číslo 8. Boh je sedmička a Isus Hristos, Syn Boží, je nový počiatok, osmička. Osem rovná sa 7, čo znamená, že Isus Hristos je Boh. Teda Dávid bol synom muža, ktorý mal 8 synov. Prvorodeného Eliába a Abinadába druhého a Šimu tretieho, Natanaela štvrtého, Raddajího piatého, Ocema šiestého, Dávida siedmeho. Dávid, ako pokorený predok Isusa Krista, je tiež z 8 detí najmladší, teda 8 v poradí, a zároveň sa to písmo hovorí, že je 7. Sedmička rovná sa osmičke. Inými slovami povedané, po zavrhnutí Šaulovej kráľovskej dynastie, Bohom vyvolený a pomazaný Dávid, to je sedmička, lebo je Bohom vyvolený, je novým počiatkom kráľovskej dynastie.
Nedeľa je v starozákonnom týždni ako keby 8. deň, to jest počiatok nového ďalšieho týždňa. A tento 8. starozákonný deň sa z Božej vôle stal v novom zákone 7. dňom, teda Božím dňom, a ozajstným počiatkom, novým počiatkom novozákonného týždňa. Preto tá osmička. O tom už boli urobené dokonca až 2 filmy. Židia na výslovný príkaz Boží obrezávali novorodených chlapcov na 8. deň po narodení. Narodenie bolo počiatkom a obriezka novým počiatkom príslušnosti k Bohom vyvolenému národu. Preto ten 8. deň. Židia po návrate zo zajatia za kráľa Ezechiáša očistili chrám v priebehu 8 dní a na 8 deň obnovili obety. Teda nový počiatok židovských obiet bol práve na 8 deň po návrate zo zajatia. Židia potom každý rok slávili nový počiatok obiet 8-dňovým sviatkom. Osmička tu teda signalizuje nový počiatok židovských obiet. Keď nečistý duch vyjde z človeka, blúdi po vyschnutých miestach, hľadá odpočinok, ale ho nenachádza. Vtedy si povie: vrátim sa do svojho domu, odkiaľ som vyšiel. Keď ta príde, nájde ho prázdny, vyzametaný a vyzdobený. Vtedy odíde a vezme so sebou 7 iných duchov, horších ako on. Vojdú dnu a usadia sa tam. A stav toho človeka býva na konci horší ako na začiatku. Isus Kristus hovorí, že keď diabol po opustení človeka nájde jeho dušu čistú, ale prázdnu, zoberie ďalších 7 diablov, teda 7 plus 1 rovná sa 8, a všetci 8 sa nanovo usalašia v duši človeka. Osmička tu signalizuje nový počiatok prítomnosti diabla v duši človeka. Ľudstvo sa na zemi rozmnožilo z Adama a Evy. Títo dvaja tvorili počiatok ľudstva. V potope sveta sa v Noémovej arche zachránilo presne 8 ľudí. Sväté písmo tým mimo iného oznamuje, že to bol nový počiatok ľudstva, ktoré sa z nich rozmnožilo.